Adela, Peťo, my sme sa opäť stretli na Bratislavskom bále, vy ste to boli aj pred rokom. Čím je táto akcia pre vás taká výnimočná? Ja hovorím teraz za seba, že na plesoch, na ktorých som bola som na fantastickom Rotary plese, na výbornom Oldies plese vo Zvolene, na plese v Opere a pre mňa to nikdy nie je škrobené, každý si žije, ako nájde si svoju bublinu, svoj svet, hoci kde je, takže ja si akože škrobenosť nejako nevytváram nikde a tu je fakt príjemne. No pre mňa je to výnimočné tým, že som asi strávil, už toto je 11. ročník, asi na každom tomto ročníku som bol, teda na každom plese Bratislavského bálu, nakoľko som ešte keď som bol malý otváral tieto vlastne bratislavské bály, ešte keď to bolo v Redute, teraz je to druhý rok tu a teraz som tu druhýkrát ako nepracovný, takže si to užívam a je to fajn však. Áno. Vy ste spolu tancovali v istej tanečnej show a zvyknete si okrem takýchto podujatí cvičiť tance napríklad aj doma? Nie. No a mám to dennodenne na tanieri. Ježiš, ty hlavne nemáš na tanieri nič, to je hlavný problém asi, čo sa ako mňa týka, ale ako ja by som ako možno aj chcela si kde tu zatancovať, ale fakt je toho toľko a že zase uznávam, že Peťo veľa učí, veľa trénuje, že pre ňo je to práca a potom má už toho tanca dosť, takže zase chápem, že a tak kde tu si zatancujeme, no kde tu? Málo, akože netrénujeme tak, že hore ruka a tak. No. Adela, nemáš takú deformáciu ako moderátorka, že keď Peťo niečo povie, že ho opravuješ gramaticky alebo štilisticky? Čo riešiš? Nemám. Ako ja mám všelijaké deformácie, aj fyzické, psychické, ale akože túto myslím, že nemám. Keď tak riešim iba to, čo hovorím ja ako moderátorka a skôr seba opravujem, prípadne neopravujem. Ja mám o troška viacej deformácií, jedno je šušľanie, druhá vec je, že hovorím veľa cudzích slov, to je nejakých českých a tak, ne? Áno, Peťo používa veľa bohemizmov, mne sa to páči, aj mu vždy hovorím, že čo? Bohemizmo, a ja mu vždy hovorím, že to v slovenčine je inak, napríklad používa slovo ocas, úkol, hlídať a to sú Peťové slova. Ale si mi to povedal až po roku, po 2 rokoch, takže toto mi to je také nefér, že vieš o tom. Ale všetci ti rozumejú, viete, to v pohode. Dobre, ja viem. Vy tvoríte pár. Tvoríte. A všímate si na plesoch alebo na takýchto podujatiach opačné pohlavie, ako sú oblečení, upravení dámy, páni. Vie vás niekto zaujať takto, aj napriek tomu, že máte po svojom boku partnera? Na tomto plese si zatiaľ všímam iba mikrofón, lebo furt asi 20. rozhovor a nejaké svetlo, takže ne. Ale ja si všímam skôr dámy, lebo muži sú všetci oblečení rovnako, takže tam nie je nejak veľmi čo odsledovať. A skôr si všimnem, keď nejaká vyzerá veľmi pekne alebo má veľmi pekné šaty, tak ako tu zarezonuje a si to tak pozriem a tak. A potkneš ju. A potom ju potknem a vyťahám za vlasy. Vy ste boli pred časom od seba, teraz ste opäť spolu. Čo bolo tým impulzom, že ste sa dali opäť dohromady? No, že nás nikto iný nechcel, no. Si hovorila za seba, hej? Nie. Ja som si zase nevedel vybrať. Prečo si zase nevedel vybrať? Povedal som, musím radšej overené. Neviem, to sa tak nejak deje všeliako a človek to nevie asi nejako predvídať, ani plánovať, takže ani nevieme. To bola taká drobná pauza, ale tak vlastne pauza, nepauza, nakoľko to bolo počas Let's Dance a videli sme sa pravidelne, dokonca možno ešte viacej, než keď sme spolu. To zase nie, ale v podstate sme boli stále v kontakte, no.